Čaute ľudia, vítam vás pri svojom prvom oficiálnom vlogu. Keďže som sa vybral na menšiu prechádzku, aby som otestoval svoju novú kameru, ktorú som si kúpil, a chcel by som vám takýmto štýlom vlastne aj povedať, ako to bude ďalej s mojím YouTube kanálom, pretože síce streamujem hry a podobne, ale napadlo ma, že som nevidel žiadny poriadny kanál, ktorý by bol skôr zameraný na niečo také, čo vidíte možno v pozadí. A to sú hory a turistika. Takže by som chcel natáčať nejaké videá štýlu, keďže rád chodím na turistiku, že by som so sebou nosil kameru a vždy na tých turistických chodníkoch by sme si vedeli povedať nejaké zaujímavosti, čo sa týka danej trasy, aby ľudia videli proste, aká je tá trasa náročná, či sa im tam páči, pretože viem, že nie každý človek má možnosť ísť na túru, dajme tomu každý víkend, a rád by sa dozvedel nejaké informácie ohľadne tých trás a podobne. Takže chcel by som začať natáčať videá takého štýlu, neviem, či to je dobrý nápad, či sa to ujme, ale uvidíme. Natočím určite pár videí. Začnem nejakými ľahkými túrami tu na v okolí, pretože žijem v dosť krásnom kraji, čo sa týchto vecí týka. A potom určite pôjdeme aj tak, že do Tatier a podobne, ale to až časom. Tiež by to boli také videá štýlu tipy a triky pre začínajúcich turistov. V pozadí neviem, či to vidíte, ale už tam asi prší, takže by som si mal švihnúť. Tipy a triky pre turistov začínajúcich, trebárs čo je nutné mať so sebou na túrach pre istotu, ako sa na tie túry pripraviť a podobne. Nevravím, že som možno na toto najideálnejší človek, pretože sú určite aj lepší a skúsenejší ľudia, ale čo to už som po horách pobehal s kamarátmi a kamarátkami, takže by som to trochu mohol vedieť sprostredkovať. A už tú kratšiu dobu kráčam, takže som mierne zadýchaný, sorry. Pretože v meste, kde žijem ja, tak na takéto natáčania a podobne ľudia moc zvyknutí nie sú. Takže by sa na mňa jednak pozerali ako na debila, za druhé by tam bol celkom ruch. Ja sa tu naobzerám, lebo neviem, ktorou cestou si mám teraz vybrať, aby som šiel. Zatiaľ som nikoho nestretol, takže som žiadnu reakciu nevidel na natáčajúceho človeka. Priznám sa, že som trochu aj nervózny, pretože takéto video som ešte netočil. Takže je to celkom halus rozprávať sa sám so sebou a s kamerou. Je to asi škoda opisovať ten pocit. A ďalšia vec, čo je tak vlastne tá kamera, ktorú som si kúpil, je úplne skvelá. Je to viac menej alternatíva ku GoPro kamere. Výbavu, ktorú používa príslušenstvo, teda GoPro kamera, tak je kompatibilná aj s touto kamerou. Má ešte úplne skvelú ručku v balení, ktorá vyzerá skoro ako držiak od pištole dole pod objektívom. Je také skvelé zrkadielko, takže sa môžem sám seba natáčať tak, aby som sa videl vlastne čo točím, pretože má aj displej, lenže ten displej sa nedá otáčať. Malo by to byť nahrávané v 4K, tak som zvedavý na kvalitu a na kvalitu nahratého audia. Takže asi tak, mala by byť vodotesná do 30 metrov pod vodou. To asi testovať nebudem, keďže moc potapač nie som. Ale aspoň sa mi nepoškodí, keby náhodou pršalo a podobne. A jedna z ďalších vecí, ktorú určite budem točiť, tak sú také viac menej tutoriály a tipy, triky na proste takéto videá, čo sa týka, začnem asi Twitchetom,
keďže v podstate už 2 roky moderujem u Herdina. Človek popri tom nazbiera kopec skúseností a teraz sa nebavíme o veciach, že komu začať dať timeout alebo permaban. Skôr to budú také videá, ako si nastaviť, alebo čo si môžete nastaviť v čete, nejaké zaujímavosti o tom, rady, veci, ktoré ja využívam ako moderátor a zídu sa aj bežným ľuďom alebo prípadne streamerom. Postupom času vlastne prejdem hneď už druhé video, ktoré mám plánované v tomto smere, tak sa prejde na nastavovanie chatbotov, ktorí bývajú dosť napomocní. Ľudia sa boja ich nastavovať, pretože je to neznáma vec. Samozrejme, ľudia sa neznámeho boja, alebo teda väčšinou. A proste začnem takýmito videami, uvidím, aký to má úspech. Ak sa bude dariť, tak budem v tom pokračovať, ako okolo toho chatu není zase až tak veci, čo by som mohol točiť. To prvé video by mohlo byť zaujímavé určite pre všetkých divákov. Ďalej už to bude skôr také špecifické pre moderátorov a pre streamerov. Každopádne vyskúšam, uvidíme. Ďalšia vec, ktorá v tých tutoriáloch bude, určite, keďže som aj informatik a údržbár počítačov, dlhoročný, tak budem točiť veci také základné, ako si treba vyčistiť počítač, notebook, pretože je smutné, že je to také jednoduché, alebo reinštalácia Windowsu a servisy si za možno 2 hodiny roboty dokážu vypýtať 25 €. Hej, akože... OK. Zistil som, že sa mi niekde polovici toho, ako som hovoril o čistení počítačov a podobne, vyplo nahrávanie, čo je úplne skvelé, pretože som hovoril asi ďalšie 4 minúty, kým som si to všimol. Neviem, prečo sa to vyplo, ale je to nová kamera, takže to zistím časom. Hovoril som o tom čistení počítačov a to bude určite ďalšia časť toho môjho channelu, ktorým by sa teoreticky mohol uberať. A ďalej som hovoril o streamovaní, pretože keď som si kanál zakladal, rozmýšľal som nad tým, že tam budú hlavne také videá, čo sa týka hrania hier, pretože to je jeden z mojich ďalších koníčkov, samozrejme. V tejto dobe asi nič nenormálneho, ale na natáčanie sérií a nejakých dlhých hier, 20-30 častí videí na YouTube, na to času moc nemám, pretože jednak dosť času mi zaberie práca a potom ďalšie iné koníčky, trebárs aj moderovanie u Herdina zabera dosť času. Není to povinné, ale chodím tam rád pokecať si s ľuďmi a sledovať, proste uvoľniť sa trochu po celom dni a tak. Takže keď tak proste hry si nechám na ten svoj stream Twitch TV /MikeSVK, ak sa pozeráte niekto, kto má zo streamovania nepozná, alebo z moderovania. Takže tam hrávam zvyčajne keď tak lolko s divákmi, nejaké áramky, normálky, aby sme sa proste zabavili, aby to bolo rýchle. A aby som zvládal v tom čete aj vnímať, čo ľudia píšu, to by pri nejakých rankdoch a podobne nešlo. Takže tam keď tak občas hrávam aj iné hry, trebárs momentálne Far Cry Primal a Somu. Takže keď tak určite hry vždy budú streamované z mojej strany tam minimálne.
na ten YouTube budem dávať zatiaľ teda také videá, čo sa týka tých tutoriálov a tej turistiky. No a uvidíme, ako to proste pôjde ďalej, no. Uvidíme, ako sa bude dariť. Musím sa ešte naučiť strihať v nejakom z programov, ak sa niekto vyznáte, alebo teda nepatríte do tábora ľudí, ktorí sú chladnokrvne proste za Adobe Premiere Pro alebo Sony Vegas Pro, lebo to sú dva také najväčšie tábory, ktoré sa nevedia medzi sebou zhodnúť, tak mi môžete poradiť. Každopádne budem musieť asi vyskúšať oba. A podľa toho, ktorý mi sadne viac, tak podľa toho asi si nejaký vybrať. Neviem, v živote som videa nestrihal, teda okrem Camtasie, ktorý je program v podstate viac menej na natáčanie plochy a má jednoduchý editor, tak v ňom som natáčal, ale to je asi tak všetko. Natáčal, strihal. Takže uvidíme, no. Vyzerá, že v pozadí začína pršať. Neviem, či to vidíte. Každopádne máte taký menší pohľad na moje rodné mesto. Martin, keby niekoho zaujímalo. Je obkolesené peknými horami, kde sa určite ocitneme. Aj s touto mojou novou kamerou. Takže momentálne asi budem utekať domov, aby som nezmokol, pretože mám síce skvelú outdoorovú mikinu, ale není nepremokavá a nechcem ochorieť. Takže asi tak. Takže čaute a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.